Takže čauko, vítam vás pri druhej epizóde Summer Islands, ktorú sa vám podarilo zapojiť za 30 minút. Dobre. Nati, mám pre teba nástroj. Tu máš meč, tu máš knop. Prišiel diamant, tvoj meč, ty postih. Poď ticho. Dobre, daj mi ten meč. No. Lebo ja chcem našporiť, inak tu máš slajboly, mám ich 13. Dobre, Ty ešte asi nemáš. No nie, lebo si mi nič nedal, ty. Tak meč, aj lopatu mám pre seba dokonca. Aj blochy tu máš. Dobre, a nejaké žradla si nemáš, čo? Toto, počkať, nemám, všetko sú z Idem to potriediť. Hej, Nati, všetko to choď potriediť, aj toto. Tak, loďka, slimeboli. Toto tam odložme, stačia 3. Tak, a dneska sa môžeme vydať do Dungeonu, nie? Hej, normálne budeme zbierať tak jednu vlnu, ale vieš, včera to vlastne bolo tak, že vlastne tá vlna bola hneď pri tom, tak to bola nuda, vieš. Hej, inak... tak podľa hej, tak preto sme tam vošli, lebo vieš. Ale postav jeden dáček, kde sú diamanty, čiže sa prichystaj. Ale tam je vlna úplne na epickom mieste. Tam je sama láva, úplne také obrovský priestor. Inak tu píše, že aj improved storage room on loan from Inferno Mines, že v mape Inferno Mines je taká istá tá storage room. Ja, vieš. Riši, No. prečo tu sú dve voľné miesta? Na ti chod do postele a spím. Abo ne, vieš čo, nie. Daj time si daj, ty proste. Dobrý nápad. Ty message daj. Inak ja si musím enchantnúť lúk. Čakať, to počkej. Ja si nechám. Trocha čítujeme na tých. Trocha čítujeme a teraz, že musím si reštartnúť Microsoft, mi to... Aj. Nati, takto, počkaj. A ty ideš hore, ja idem dole. Tak bye bye. Nati, No. tam máme XP farmu, čiže prakticky flaštičky môžeme aj všetky minúť. Dobre, všetky nie, ja Vlastne, som... že to budeme vedieť, tak sa zabijeme. Ja iba chcem lúk si enchantnúť, vieš. No dobré. Počkaj, ja vidím hore, že či tam náhodou nie sú nejaké kravičky. Hej, tu mám kravičky. Inak z oviec nemôžeme brať dvomu. Ja viem, aj tak by sme nemali farby, lebo nám to môže byť jedno. Ne! Sharpness 2, ja som nechcel meč, ja som chcel lúk. Ježiš, ja som koko. No nič. Zoberiem ešte ďalší stack. Hej, Riši. Nie, zoberiem iba 32. Ale však tam získaš koľko tých lahvičiek. Máte. Riši, my sme Slováci. Uticho. Dobre, ja potrebujem určite žrať, takže asi sa zabijem, ne? Hej, ale odlož si radšej všetky veci. No nie. Že idem sa potopiť, čakaj ma sem. Dobre, 11. Jo, Power 2 Unbreaking 1, ten Unbreaking je na homla, ale ten Power je hustý. Nati, enchantnem ti meč na 6. level, chceš? no hej, ale mám diamant. No však. Dobre, tak počkaj, 10. Však diamantov máme 1000 potom. Ne, že mi ho čorkneš, ty prasto. Nie, ja som ti ho aj dal, neboj. Hej, keď je pravo, Dobre. Počkaj, idem. Daj. Máme Feather Falling. Jo, Feather Falling 10. OK, počkaj, ešte si tu odložím všetky moje veci. Ani že mi čorkneš. Link skopírujem tohto videa, nech si dokážem pozrieť. Máš tam knobek, to je super. No to je super. Odlož, nikam mi to nedávaj, hlavne si to neber a sa ním zabiť. Mám ešte 2 levely, čakám si si ťa. Jak sa dobí. No, tu sa nedá enchantnúť druhý level. Počkať, možno sa bude Ja dať. čo nič nevidím. Čakať. Jo, efficiency. Takže asi idem hore. Ja som tu upiazaný k minule. OK, až idem hore. Tak, Dať, super, respawn. Nati, keď... Ne, zase tam. Počkať. Keď si chceš enchantnúť dačo a máš iba druhý level a tu máš knižnice, tak si radšej okolo toho daj torčky, vieš. Ne, neviem. Keď si dáš torčky, tak vlastne ono ti to odráta tie knižnice, keby tam neboli. Čau. Nati, tu máš meč. Mečík. Počkaj, ja ťa nevidím. Dobre, tu máš. Hop. Tak, Feather loky, Falling 10. torčky si ber.
Inak teraz ti oznamujem, že mám 3 rotten flash a 1 steak. Super, môžeme ísť. Ja mám 2 meče, 1 Bane of Arthropos 2 a 1 Sharpness 2. A ja mám, počkaj, čo tu mám? Ja mám knockback. To jest... Knockback odrasenie. No na tých ohnivákoch to je veľmi dobré. Pravda. Nie, že sila ohňa na ohniváko. No tá sila ohňa to je tu na A hovno. nie, že mi četkneš lačku, Ríši. Ne, prečo mám len jednu? To je jedno. Lebo to druhú si rozdrval. Poď na ti za mňu, ja viem, kde je tamto. Ne. Sakra sa neviem otočiť. Mama! Au. Tak sa otoč. Dobre, máš krempač. Hej, Ironovi. Dobre, super. Lebo neviem, či idem dobrý psom. O, tam je česta na ti. Poďme sa ponoriť po ňu, tam na čo bude. Vidíš to svetlo? No ja tu ostanem radšej. Lebo pri tvojej snahe potopiť sa. Dobre, radšej tu ostaň. Tam je ďalšia. A nesvieti. Počkaj na ti, chráň mi loďku. Tu sú 3 česty, vidíš? Prečím pred žralkami, bože? Nati, nechod tam hlavne, lebo ešte sa na čo stane. No čo? Jaj, neboj sa tam dole nadýchnem akože, ale... Ty si tam dole nadýchneš. Nadýchnem sa. No si zobrať nočné videnie, videl by si na to. Tu sa nedá položiť torčka. Au. Však si na vode, ty prst. Hej, ale som chcel položiť na blok. Nie, 2 srdiečka, 1, 0, ne. Počkaj, nie. Neviem, či nebudeš vo vode. Ne. Hej, si mi odrazil loďku. Buď cicho, idem po svoje veci. Prečo tu je taká tma? No že by si bol pod vodou, mám ti dnes nočné videnie, by si na čo videl. Ne, Nati. Zase ubieram. Mám svoje kalhoty. Musím sa nadýchnuť. To nedá. Ale dám. Jak som ešte ďaleko? No neviem, však ja ťa... TPP. Neviem. Počkať. Ríši, ty mi odrážaš loďku. Kde mám veci? Počkať, čo je toto tu? Počkaj chvíľu, Ríši. Na chvíľu sa na mnou neportuj. Chcem zistiť, čo je toto. Nie, nič nerob, prosím, nič nerob. Aha, dobre, už idem. Chcem to vidieť s tebou. Nie, ja som len myslela, že to Nati, je ja nejaký sa tu priechod. plávam tak po vodnej hladine, nič ma nehiltuje, jak fajne. A vieš aj prečo? Smrci. Ne, mám game mode. Boli tu 30 feedov, Nati, akože musíme to, ale, lebo ja som chcel zjesť toto zlaté jablko, ktoré tu bolo. Ale, vieš, akože to je fakt blbé, keď ťa zabije a inak to nejde. Počkaj, ešte vyčelkujem tieto čestky, ktoré tu boli tajne, že vraj ukryté. A nejde mi otvoriť. Počkaj, ja si... Tu na TPP. Ej, Kuchni sem do tejto. ja nič nevidím. Ani ja. Pozri do tej česty. Počkaj. Mne sa to nejako divne dalo videnie. Nemali by sme si reštartnúť najkov. Ne. Kde je Night Vision? No, že by v inventári. Musím vyletieť, lebo mám obrazovku pomerne divnú. O, dobre. Ježiš, tu je čestiek. Oho, Ríši, všetkým čelkujeme, že? Ježiši. Nie. Hej. To, čo sme našli teraz. Čo? O, Ríši, pozri, tu je nejaká dráha. Ja viem, nechaj to tak. Poď ku mne. Dobre. Tak, týchto vecí by som sa prakticky aj mohol zbaviť. Tých kameniek ty nám netreba, hej? Ani Night Vision už by netreba. Nie to na čo pod vodou. Dajte, poď tu na ku mne, tak. Neviem, kde si to. Mushroom si dám preč, toto na chleby si necháme, zlaté jablko si necháme, stejček si necháme, dáme preč. Bereme iba tento meč, šípy, steak, Ender perlu, prosím. tieto veci a brnko. Dobre, Night Vision to asi necháme, berem si ešte. Nie, Night Vision, všetky elixíry zobereme, ber Ender perlu a cookies a ja berem toto. Ježiš, zase nič nevidím. Ja mám zase to otravno. Ríši, si, by som to za teba hodila, to práca. Dobre, už to vidím. Toto tam už necháme, hej. Ešte túto čestu. Ja ešte pozriem na túto. Nie, ešte túto, čo sme... Nepozeraj inde.
Ureži Sharpness EV, Fire Aspect EV a potom Sharpness EV, Knockback I a Looting 2. Kde si? Neviem, pri aké české. Poďme Ok, sa. tu máme free bottle, tu Ne, máš... sa nič nevidím. Bože, idem sa naglodať. Poď semka a pozri sa iba pred seba, lebo tu je tá česta a čorkuj. Počkaj, nič nevidím. Aj. Makarena. Sme tu späť. Ok, a vyšorkovali sme všetky česty dole. Ja by som sa teraz vrátil domov a odložil tie veci, lebo my s nimi zomrieme. Ja už to vidím. Počkaj, kde ich mám? O, tam je čista, poď tam, iba poď na skok. To som nevidel tam tu. Nejaká čestka, aj. Poď sem. Pozor, ja sa rozbijem. Pozor, Riši. Ne. Á, dobrý si. Hej, mi sa rozbila samovcová ložka. Správ si zase, čo je v tej česte? Á, blbosti. Drevo, šípy. 4 sekery. To mi je jedno, ja mám super sekeru, efficiency 2 a breaking 1, ale je kamena len. Ale tu boli úplne... Nati, po domu radšej teraz. Ale vidím vo vode veľa čestiek. Neprezrieme ich ešte potom. Potom. Možno potom, ale toto... Možno ich prezrieme off-screen, vieš čo to je. Riši. Ale tak inak sa tam dostať nedá, no. To musia No priznať. hej, to nadelej príliš blbé. Nati, poď semka domov. Ježišmária, krempe! Urobím ti loďku. Ježiš, na čo mi je loďka, keď som doma? No hej, lebo my ideme do dančny, nie? Aha, dobre, ale ráno. A normálne sa vyspíme. Hej, ja iba odložím tieto super veci, ešte ukáž všetko divákom. Riši, prestaň. Prosím, ukáž to. Musia to vidieť. Kde dáme to semka do úplne tej dolnej časti. Zobral si ten zlatý meč, Fire Aspect? Ne. Pozri semka. Toto tam bolo... A Night Vision ešte jeden mám, ale to si nechám. Je hodinky. Ja viem. Dobre. Musíme si zobrať Počkaj chvíľku, Riši. Ja si stred zvedím za tento, OK, lebo aby bolo husté. Zlaté jablko tu necháme. Zober si 4 stejky. Počkaj. 47 šípov si berem. A tieto ostatné veci. Možno ten mečík. Že mám Ten- diamant. Ten sharpness radšej tam nechajme, hej. No, teda. Iba keď pôjdeme na nejaké super dačny. Šípy tam mám. Papajnička si berem. Počkaj, ešte tu Ber máš. si 4 stejky. Ešte tu máš veci. 4 steky. Toto som ešte ja našla vtedy. Toto tam dáme do tamtej. No. Enderperlu. Máš 2 enderperly? Nie, nemám iba toto. Sakra. Nevadí, to potom takedy to neber hlavne, lebo Tu som pridáš dám si potrebe. tieto všetky veci. Ježiš, ono to nejde. A to je jedno, asi svoj next free Keď bottle. Riši, ja idem spať. Tati, stred si berili. Počkajte, čo to Aha. sú za stredy? Žiadny? Chain, chestplate, ten si ber. A ten mi nejak pomôže? A do havic si ber kožené. Tie sú hustejšie ako tvoje zlaté. Ale No čo a by? proti ohňu sú ti lepšie na tie. Alebo nechaj si tie zlaté, vyzerá s nimi cool. Dobre. Dobre, poď sa vyspať. Dobre, ja si idem vyrobiť posteľku. Ok, Riši, potom si zaobstaráme, aby každý mal svoju izbu, hej. Nati, hore v tamtej česte máme 1000 postelí. No, to je pravda. Ale aj tak, ja chcem mať potom svoju izbičku, hej. Ok, ale pozerám, že či tu není to, jak sa volá. Elixíry, dobre. Strength, regeneration. Riši, ja si dám poschodovú posteľ, dobre? Počkaj, napadla mi jedna vec, jak sa to robí. Áno, treba, však mali sme stack puštého prachu, nie? Neviem. Tu není. Musíš nájsť puštný prach na ti. No, ja neviem, kde. Ty si ktorý jedila, kde sme dali puštný prach, prosím. Jaj, počkaj, on bude pri pri šerách zombikoch. Tam bude. Naozaj? Dúfam, že nebudeš zabugovaný, keď sa... Mám ho jeden. Dúfam, že nebudeš zabugovaný, keď sa zobudíš. Chceš spať hore alebo dole? No to teraz je to, počkaj sa ešte pozrieme na elixíry. Asi ma zabiješ, ale to nevadí. Strength? No Čo je je to? strength? Neviem. To je jedno, dám si to ešte do Night Vision. A dvakrát Night Vision. Abo nie, ešte aj do Strength. Neviem aj keď, čo to je. Super. Dám ti elixíry na hádzanie, hej? Dobre, ale počkaj, Riši, ja tu teraz snažím sa robiť poschodové posteľ. Aspoň, že sa to podarí, dúfam.
Potom toto si môžeme dať preč. OK, ale... Ríši, nemôžeme spať, lebo máme monster. Neboj sa, to urobíme potom. Čakajte. Fakt by sme mohli urobiť dvere dať. Prečo nemôžeme spať, ja spím? Ja nemôžem, že monster nerby. Čakať? Hej, lebo tu máš monstra. To má logiku na ti si. Túto postielku. Ne, nechaj mi tam moje postielku. Dá ti iba na vyspatie. OK. Náti, daj mi všetky tvoje elixíry. Ja nemám žiadne. Nemáš? Nemám. To ľahšie, dobre. Lebo urobíme jeden aj strength, jeden night vision, jeden toto, regeneration, ale urobil som to na hádzanie, aspoň dúfam, že som to urobil na hádzanie. No. Počkať. Enderman, Slenderman, ajajaj. Jo! Pomoc! Prišli, máme Endermana. Čakaj, neboj sa. Je článko to, že sa... Náti, kúchni sa, čo som spravil. Čo? Aha. A mám aj regeneration, aj... Len to nehoď ty. Tu je Ríši Enderman! Daj! Daj, nepokradnúť dome! Dobre. Perla, mám perličku. Jo, super, ja si zoberiem tú zónu. Dobre. Abo dajú tam dole, to budeme používať. Abo nie, ja si ju zoberiem. A nepoužijeme ju, použijeme ju len vtedy, aby sme toto preskočili lavu, alebo niečo také, hej. No. Môžem ísť. Čože? Že môžem ísť. Urobme loďku ty. Buď čorkeľu tvoju. Čakaj, vidíš, a ja tam mám loďku. Dobre. Hej, ty tam máš loďku. Zoberiem aj pre istotu 14 dreva. OK, takže nám treba ešte magenta. Liquid blue, yellow, lime. No pekne veľa, ešte aj iron block tam píše. Viem, ale ten je bonusový. No hej, ale... Urobil som 3 loďky. A to loďky. nestane sa náhodou dačo, keď budú všetky? Má sa to čo zapnúť? Neviem. Neviem, ty si tak zdal, že si vralo. To je jedno. Nie, ale proste sme víťazi, už môžeme skočiť s touto mapou. Ale ja tu budem aj tak hrať. No dobrá, už si tu konečne. Náti, tu máš. Čo? Tu máš. Loďka! Tu máš. No, ďakujem, ešte daj. Počkaj. Tak, do ten drpedlu si skriem. Super. Poď. Ja mám toľko prepchato veci a už ani žrádlo pomaly nemám. Dobre, ja si tu dám ten drpedlu. Dobre, choď na loďku. No, ja si neviem si musím posunúť, ty kokos. Ríši, kade ideme? Dobre, som tu. Neviem. Daj ti, poď za mňou. Nepôjdeme už tam, len tam tým smerom tuším, to ja neviem, daj ti, neposunúť. Dobre, Ríši. Ja si nevedím tak. Takže, ale vidno, že to bolo robené z World titul, lebo to je také rovné tie steny, nie? Také rovné. To je jedno. Toto často sme už čorkli, tak poď za mňou. Ale fakt, tu sú aj piráti a tam sú TNTčko. Ježiš, tam je česta osvetlená. Ale nie, ideme za ňou. Ne, Ríši. Dobre, ale táto mapa dúfam, že má aj nejaké tie hranice, lebo fakt nechcem ísť do nevhody. Počkaj, a nestratíme sa? Čo? Nestratíme sa. Nie, ono tu má ďalej nejaké hranice, neboj sa. Aj tak ideš predo mnou. Neboj sa, proste vieme, že keď sa otočíme o 180 stupňov pôjdeme. Vidíš? Kúchni, čo to je, to som ešte nevidel. No, ja to nevidím doteraz. Tak tam ideme, brat. Ale počkaj, ešte obrkneme toto, aby sme boli informovaní. Nebude to náhodou toto bonusové? Ríši, tam bude častka určite. Choď sa pozrieť, čo je tam napísané radšej. A tu si dole necháme loďku. Dungeon 14. Dobre, Dungeon 14, takže to je Dungeon. Tam si daj ku mne loďku. Dungeon 14, Skyhik to die. Daj ti, poď hore. Ejo. Neboj sa, loďky tu môžeme nechať. Ale zase bol lapisu na celý život. Vidíš, nebol tam lapis blok náhodou. Neviem. Nebude to náhodou toto, akože ten bonus, lebo vieš, to je trošku tak ďalej. A možno ani nie, lebo to vlastne... Nati portal si povedala. Nati, poď sem. Ríši, ja som tu. Prečo to tak... Sňouliak! Kde? Spawner na sňouliakoch! Cool. Ešte Nati, poď za mňou, Ešte aj regeneráciu má. Ríši, ty si kde zaliezol? Nič. Počkaj. Poď. Snad nebudú útočiť.
My prichádzať v míru, my prichádzať v míru. Tam je načo napísané, poď. Počkaj, ja sa snažím štúdať, čo neviem. Temperature doesn't matter, poď ku mne. Idem. Dá ti. Aj si adaček, áno. Počkať. Nechce. Poď za mňou. Pozri, tam je česká. Ja viem, dvojčestá. Poď za ňou. Okej. Ríši, ja som našla obrovskú lapisovú stenu. No, to je hranica. No nehovor. Tu je geist. Nehovor. Snúza. Sakra. Tu je ďalšia enderperla, poď sa pozrieť do tej Ríši, časti. počkaj, niečo mi daj. Jo. Počkaj, tu je spawner. Ty kokos. No, pardon. Ne, som tu dala vodu. Mňa to odprisklo až do vody. Ja viem, tu je tu... Skadiaľ sa tu zobral? Zombie pigman. Ja som sa tu mega zľakla, ale fuj. Snehuliaci sú s nami. Oni palia pro zombie No pigman. nehovor, že sú s nami, ty vôbec, že sme Dáči, ľudia. však sa poďte na mňa, ty. Aha, to je Richard. Dáči, počkaj, zastavíme Nie, sa. hlavne do neho netrep, lebo už... Au! Ja som spadol do vody. No nehovor. Do čo iného? Jauriš. To nás toto odtriesklo. Čakaj, poď za mňou. Počkaj, idem zničiť ten spawner. Hej. Znič ho radšej. Sakra, však ja sa topím. Ale pozri sa do tej česti. Ríši, ja sa topím, pomoc. Jak som tu vliezla? Jej, Ríši. Dáti, počkaj, musíme urobiť schody. Jau! Pigman! Naspidovaný pigík! Sakra, ten pigman ide po mne vo vode! Ríši, rýchle upúrtni k sebe, po mne idú traja pigmani! Ríši! Ďakujem! Dáti, musíme toto... Choď k tej hornej česte a vyčorkuj ju. Ďalší! Dáti, vyčorkuj tú hornú Ale však čestu. po mne idú tí pigmani! Neboj sa. Však ja sa bojím! Dobrodruh som vláde, ty kokos. Zničím pigman spawner, čakaj. No, by si mohol, lebo po mne všetci idú. Ježi, ja sa topím. Okej. Nadýchnuť. Mám enderperlu. Super, lebo tá bola v česte, vieš. No, však nehovor. Ok, gunpowder. Ježiš. Ten ľad mi strašne vadí. Počkať. On ide stavať? Zoberiem, a počkaj. Či stavať? Ríši, počkaj. Ríši, chceš to kružkované brnko? Nie, ale zober ho. Dobre. Musím... Ježiš, ten ľad sa tu spavnuje. Ale tu je voda. To je super, ale ja v strede sa asi nepohnem, lebo sa strašne bojím. Neboj sa, poď ku mne. Ok, kde je vlastne ten spawner? A tam je Ríši. Jo, zelená vola. O, super, ber ho. Počkaj, ešte musíme tam ten spawner zničiť. Aha, pigman, bože môj. Ríši, pomoc, po mne ide pigman. Au, kde je? Tá však tu je, a zabila som ho. A máš cedulku. No tá čo mi je cedulka? Ona je zazračná na ti, pozri sa. Čo je na nej? Na nej Sharpness 2, Knockback 2, Fire Aspect 2. No vidíš, tak preto boli také silní. No, Teraz si by to musela prejsť. Ja som sa skoro topil a som zničil skoro ten spawner vlastne a som mal už len 2 bublinky a ty mi tu prejdeš. Jo, zničil som ho. Super, teraz to je môj. Snehuliaci bojujú proti pigmenu. Jau! Pozor! Ježi, nech sa na mňa portni. Počkaj, chcem zabiť nejakého toho pigmena. Čau. Je si? Padaj, ja som na čestke. Dobre, odstraňujme ich. OK. Tých pigmenov a pomôžeme s našim dobrým kamošom Snehuliakom. Daj ti ten knockback. Musíme zničiť všetky O nie. Geist! Berem dom! Ja berem dom, Ríši, ja berem dom! Ríši, ja ťa zrádzam! Ja idem domov! Au! Idem domov! Ideš domov? Hej! Čakaj, badáti, prosím, please, Máš tú zelenú vlnu? Ne. Ríši. A ja mám plné miesto v inventári, dáti. Dobre. Ríši, našla som zase niečo limitujúce.
Nati, poď sem. Pusinka, Richard, tak to ide. Hej, tak to ide. Pomôž mi! Jaj, cepio to odbachlo. Ježiši. Nemáme tu vlnu. Ríši, kašli na to. Tam nemáme vlnu, Nati. Nevadí, budeme si tam to lietá, Ríši, pozri. Áno, ja viem, je to tam husté, počkaj, čo to je? Ríši... Áno, Nati, prosím, poďme iba po vlnu, iba náskok tú cedulku. Počkaj, neboj sa ničoho. Dobre. Idem napred. Hastou ostreľujeme. Bože, však ten gajst ma zabije. Neboj sa, ja ho strieľam. A to iba jeden šip gajst je slabý. Ja viem. Ježiš! Ježi! Nesveš. Neboj sa. Prečo mám taký dojem, že ma hore niekto čaká? Neboj sa, zabijem ho. Portni sa na mňa, Ty ma portni, ja neviem kde, ja sa bojím. Bože. Ríši. Zase si spadla. Ty kokos, ja najprv idem hore, hej. Ale ja som vo vode, neboj. Dobre, musím sa napapať, lebo chytám šok. Jo, zastavil som tú vodu. Ja som v tej vode, tak ja som. Na čo zastavuješ tú vodu? Diga, jo, zastavil som tú vodu. Ja som v tej vode, ty prasa. Počkaj. Ešte gast! Tu je voda, tu je voda. Gast! To bolo tesné, kde je? Ja ho nevidím. Gast! Kde? Ja neviem. Počkaj, tu je spavner na tých debilov. Ježiš, že som spadla za vody. Poďte ma k sebe! Mne nikdy nepadne cedulka. Poďte ma k sebe, poď! Ježiš, po mne ideš, baba, dávaj! Ríši, ide po mne gast! Hlavne nespadni. O, pozri! Počkaj, tu je snehuliačík. Počkaj, tu je daj, kde vlna, idem po ňu. Počkaj, snehuliačíka zničím. Počkať. Bože, Ríši. Aspoň, aby tu neboli plišej. Ríši, tu je tá vlna. Ber ju. Berem tam, berem. Čo mám mladí? Gaz. Zabijem ho. Jo, je po ňom. Prečo sa tu stále točí? Čože? Prečo sa tu stále ten gaz točí? Dobre, už poďme domov. Čakaj, obrkneme to tu ešte, či dačo tu není. Ja idem domov. Dobre, idem a ja čakaj ma, prosím, čakaj ma. Dobre, kde je východ? Takže skočíš dole. Dobre. Ríši, poďme tam niečo levituje, poď tam. Áno, počkaj. Abo poďme domov na ďalší diel si to necháme, dobre? Nie. Ríši, prosím, zabijeme sa. No ale ja už neviem, kde je potom toto. Potom to nenájdeme. Či? Dobre, dobre, poďme domov. Nati, kde si išla? Aha, tam. No domov. Oni skeletóni po nás strieľajú, radšej po. Hej, tá cedulka je cool. Hej, dobre, budeš ju používať ako zbraň. Takže v ďalšom dieli budeme tam, dobre. Ale predpokladám, že tuda, keby sme našli nejakú cestu, tá bude mať veľmi dobrý obsah, lebo nemyslím tam čo svieti, myslím taká, čo nesvieti, lebo vieš, niečo nesvieti. To si ťažko hľada, hej. Ale tam ten Island, čo bude levitovať, to sa mi zdá, že tam bude husté. Ok, Ríši, túto vlnu tam chcem dať ja. Keby sme hrali Hexit, tak tam by bol aj pingvín. Ríši. No ale čo sranda bola, nie? Ktorá sa skoro zabila. Ja vidím už na sklad. Ja už som doma. Ja vidím sklad, vieš. Ja som mal ten ako keby X-ray. Ja som ho už... Ne, mne sa rozbila loďka. Ale doma. Nie, mne sa rozbila loďka. Ty si pravda. Jo, poď sem. Tu vlnu tam chcem položiť ja, Reško. Áno, počkaj, ja si dám F1, F8. Leaked can, purple, blue, brown, green. Tu je to, máme. Jo, máme dve pri sebe. Počkaj, sa pozrieme, či tu nie je lapis blok. Iron blok, gold blok, diamond blok. A čo je tu? A neviem, či iron blok môžeme vyrobiť aj Victory moment, Ríši, čo je Victory moment? Victory moment to je toto. Aha, ešte tu sa má dať čo položiť. Ok, diamond, gold, iron, black wall. Dobre, takže rozumč sa.
Deti, ešte poď sem dole. No. Na čo chcem, a ono všetky veci, čo si získala. Dobre. Aj tie perly sme vlastne nepoužili. Nie, lebo som nevidel. Ale ja mám gast slzu na ti. Ja mám gast slzu, Ja počkaj. mám go to nugget. Jo, máme... Ne. Prečo tam máš ender perlu, čo si ju zober, nie? Ja mám jednu svoju. Aha. Super veci. Ešte mi nie, buchni ma s tou cedulkou. Ježiši, ubralo mi to 2 juty a ešte... 2 juty. Dve čo? Ale úplne ma to perlo. Musím si vymeniť botičky. Okay. Alebo zoberiem si len na hrad. OK. Žiadne papaničko sme nezískali. Berem. Získali kurča. Fakt, ale mohli by sme získať. Ja však máme 30 hitov. A tam to je ešte jeden steak opeč. Tak zase berem. Počkaj, prečo ja? Ja vyrábam chleby. Tak. OK, ja asi, keď Máme chceš, 10 chlebov. keď chceš, zober si potom ten diamenč. Prečo ty ho nechceš? Ja berem cedulku. Jaj. Máme ešte Ale- nejaké cedulky? Čože? Či máme ešte nejaké cedulky? Neviem. Ne, nemáme. Ja som zabila asi 10 pigmenov, ale nič. No, ja som nezabila ani jedného. Nie, ja som zabila jedného. Dobre, ten steak si ber. Okay. Tak dobre, tak sa rozluč. OK, takže lúči sa tu s vami Pusinka a Richard Trojčky pri Surmer Island a dneska sme mali venture zrážku s pigmentmi. Ježiš, ale mňa dovol. Nie, že v ohnivom, ale to... Náti, tu máš 2 loďky potom na budúce. Dobre, tak čau. Čau.